On je fakt taký moc. Ojoj. Spadlo to, ale je to tu. No, tak super. No. Antikotočer, no. Kámo, proč sedíš takhle do píči? Čak, lebo... Som veľký. A boli chrbát. Som vysoký. Takže ja Kolik proste... máš? 2,03 cm. Tak co ti nežeru, vole. To postav. Stoupni si. Stoupni si, vole. Ty pičo, on je fakt vysoký jak zvrt, kámo. Ja ti hovorím. Čo ty tu robíš? Ja? No nič. Ja neviem, proste len tak. Si to aj ty, kvôli tomu istému dôvodu, jak ostatní. Jaký majú ostatný dôvod? Každý pojebaný decka, alebo každá žena tu je kvôli Maťovi. A sere ma, že tu je, ten buzerál. Je tu Maťo? Sere ma, že tu je, lebo ja Sorry, som Maťo. skôr. Jaj. Čak, 3 sekundový. Ja aj mu poviem, nech ide do piče. Ja som na ženy, nie jeho. Bože, idem hľadať Maťa. Tak idem, ja máte nie. Povedz mu aj ty, nech ide preč, nech nie spať už je starý na jeho vek, nech si dá tabletky a nech Oh shit. Čau. Ha? Kam to Ja som... Čak, počkaj! Čak, tam bol Simo! Tam bol Simo, to bol niekto z našho chatu. Nebol. Však ja som videl, kamo, náš chat a tam bol proste toto čierne bodky, že si mu osol. On je fakt taký moc. Ojoj. Á, to prdel. Akože už sa mi dostalo srdiečko, že to čo? No. Fajta Q? No? No? Dobre. No. Ahojte. Za ty. Ale však... prečo? To čo je? To, ale však toto je TikTok. To je... Dobrá telka. Dobrý mikrofón, ježiši, dobrý mikrofón. Dobrý mikrofón, prosím, povedz mi o ňom. Je mu čo? Nič. To bolo dobré. Však som čiloval som. Počkaj, ty nás natáčaš. Ty nás natáčaš. To je tota! To je... Počkaj, ja to video. My sme na tvojom YouTube. Áno, tým 80. Ty si na nás Povedz, že ja si rád, povedz, že... to teda fake polícia. Zase tam nebudem. Čo si dala? Za domáci. Ja sa bojím. Zase budeme nájsť. Ale ty si mi to verila, hej, že ty mi to verila. Ale my sme si mysleli, že tak voláš. Fakt super. Hej, úžasné video. Díky. No. Díky, asi. A to čo robia? Však... No, ty sa objímaj. No. Čo také, Ja nepoznám. to sa také robí? Som ešte nezažil. Počkaj, mám otázku. Áno. Keby som sa volal Radko, tak budeš moja stánka. No a ne, toho otázka, no hovor. To bola pre teba. Nie, pre teba. Pre mňa. Áno. Asi nie. Čakaj. Ona nedáva Instagram. Ona je tak... To som sa vôbec nepýtal. Julia? Ja... To si teraz človekem krví, nedávaj. Neplač. Však ale ja to mám prsten pre ale... Je. Daj mi ruku. Ktorú ľavú? Čak ja neviem, na ktorú sa to dáva. Už je finále. Je to dobré? Ja už som po finále teraz. Prepačte, že meškám. Meral som si kok. Kúkaj. Oh, oni sa boskovali. Oni sa... Tak vy ste mali tak oslaviť. No však hej. Dajte si pozor cez kameru. Zajtra? To čo? To čo? Ha? Čo? To v živote videl.
Ja sa No, bojím. Neviem. Nepočúvam vás vôbec inak. Ty si ich počuj. Ne. Aha, ja som ich mal vypnúť. Čo ti jebe? Ty si Karol? Nie. Vyzerá, že jeden Karol, náš kamarát, no. Ktorý už bohužiaľ medzi nami není. A čo sa sme? Neviem sa prestať smiať, bohužiaľ. Ale ostriaj sa, to je iba rada taká, prepáč. Na čo? Ahoj. Dobrý. Dlhšie vlasy nožia. Díky. Mi hovorili... Sa mi Tak ako vyhražali sa za nedáš niečo. ostrihať. Prečo by som... Vedr sa. A prečo nie? Ty sa ostriaj. A prečo Ty sa nie? ostriaj. Ja. Dohova. Dohova. Škoda. No. Áno, Maťo, musíš. Nie! Nie! Ja proste to nedám! Ja neviem mať taký rys, jak som takedy. Ja už... Proste to je už za mnou. Do pitky. Bers, veľké baddies na mňa to sú. Bers. A bitches. Hi! To drža kamek. 23. Totem tu. Čau. Dobre, nešikanujte ma prosím, za prvé. Cože? Nič. Moje vlasy dlhé, ľudia že ha. Dlhé vlasy. Takže, aha. Som ich schoval. Třeba moje kámoška miluje kluky s dlouhýma vlasama. Já si myslím, že by se si líbil. Nemyslím si. Ukáž tvoje vlasy. Ukáž mi. Áno, ukáž. Je on strašne... No, sa idem potom strihať. Tak je to v pohodě. Jo, jaký si uděláš haircut? Toho... Ahoj. Ty jsi jak Prokop. Ten, čo chodil s Lady Zikou. Ja prokopím teba, ja neviem, fakt. Ja prokopujem teba. On bol taký divný, on nevedel spraviť kontrpelec. A neviem. No ja neviem. A on prestal fajn. Ja som prstov. Som na teba pyšná. Som nikdy nezačal. Aj tak sa na teba. Som už. Aj keď si čo? Uchyo. Čo? To jsem jako udělala zase. To fakt. To má ani nemrknu, bude strbu. Takže vysvětlení, co se děje. No... Kšopa, ahoj. Vole, běž si do prdel. Ne, ale to není... To není, že... To není urážka. Ne, není tam ta podoba. Však ja mám... Docela akože... Mám kráše. Prosím. Ty krašuješ Adélu. To piky! Ty máš schopen... To iba...